Pozrite sa s nami na televíznu históriu. Sú režiséři, ktoré poznáte podľa filmu a ja som chcel každý film dělat nejak ako inak. To by byla krása. Táto revolúcia nikdy neskončí. Televíze byla v tej dobe úplne nový médium. Z nových pohľadov. Ja si myslím, že 60. roky ešte žijú a že sú tu. Chcela hrať ženu, s ktorou sa môže ktorákoľvek diváčka v publiku stotožniť. Jednoducho prekrásne starla. Vy o tom pochybujete? Nie, ja o tom nepochybujem. A kto teda? Bol jeden z najlepších v histórii nášho divadelníctva. Takoví lidi by tady mieli zústávať. A v novej kvalite. Dosť bolo zábavy, páni. Jubilejná jeseň na Dvojke.